Nech sa páči. Díky, čaute. A ja na začiatok vysvetlím, že prečo som si vybral práve túto tému. Ja som chcel spraviť prednášku uh, určenú pre ľudí, pre používateľov a pre niekoho, kto v blízkej dobe bude vytvárať web, tak uh, niečo, čo by som ho vedel pripraviť. A toto je uh, diskusia uh, o tom vizuále, to je niečo, čo u nás vo firme riešime pomerne intenzívne a to je priestor, kde nastáva tá najväčšia miskomunikácia medzi námi developermi a medzi klientom, takže som sa rozhodol práve toto nejakým spôsobom vysvetliť, pretože je veľká šanca, že sa v tom môžete zacikliť aj vy. Predtým ako začnem, tak jeden disclaimer. Ja strašne rád a veľa používam anglické slovíčka, pretože ja si veľakrát neviem spomenúť na tie slovenské ekvivalenty, e takže ak to niekomu prekáža, tak asi ma nebude mať moc rád po tejto prezentácii. A ja som si tak aj povedal, že Mišo, že nebuď blbec, aspoň do toho prvého slajdu nedaj disclaimer, že anglické slovíčko, tak som si to chcel reálne vygoogliť, že vlastne ako sa to, to hovorí a ako sa to, to volá po slovensky. Hodil som to do Google Translate a hodilo mi to, že dementi. Tak som si hneď povedal, že dobre, nechám to tak, budem proste po anglicky rozprávať. A toto je nejakých 6 vecí, o ktorých budem dneska, a čo budem chcieť vysvetliť, začneme terminológiou procesom jednej a, druhej, a jedno druhého a prístupu. Povieme si, ako rýchlo môžete do, a očakávať a dodanie webu jednou a druhou metodou, koľko vás to bude stáť, a akú ako úlohu v tom hrá správa obsahu vo vizuále, a to je také kontraproduktívne možno. A povieme si, že o kvalite keď začneme tou terminológiou, tak teraz idem vlastne vysvetliť, že čo je to šablóna, čo je to dizajn námieru a ešte ako sa delia šablóny. Dizajn námieru, to si pravdepodobne všetci viete nejakým spôsobom predstaviť. To je niečo, čo kreslí dizajner úplne že na zelenej lúke, čiže má biely screen a proste vy mu rozprávate, aké máte predstavy a on z toho spraví na konci dňa nejaký dizajn, nejakú stránku. A je to presne podľa gusta alebo predstav klienta a výsledkom je ten naozaj unikátny dizajn, čo nikto nemá, hej, ak, to, ak sa neinšpiroval nejakou inou stránkou. A je to vlastne urobené iba raz, čiže tá firma alebo freelancer dizajner jednoducho vytvorí na pre klienta nejaký dizajn. to šablona, tam je trošku akože iná tá filozofia, to je uh, dizajn, ktorý sa prepoužíva. Čiže na rozdiel od toho od prvého momentu, kde firma sa živí tým, že urobiť design klientovi, tak toto ten biznis model je taký, že sa najprv spraví nejaký design nejaká šablona, ideálne taká, čo sa bude páčiť strašne veľa ľuďom, aby si ju potom oni kupovali za nejaký zlomok ceny. Čiže to je úplne opačne, že najprv uh, pri dizajne na mieru nejaká požiadavka z toho vznikne, Uh, design. Tu je to naopak, že najprv sa spraví design a potom sa to hodí na nejaký marketplace a dúfa sa, že sa ten design uh, bude kupovať. Uh, tie šablóny sa v dnešnej dobe robia tak, takzvané, že multipurpose, čiže uh, opäť neviem, akože viac, spou, aby by bolo na viac použitia, pretože oni chcú, aby tu 19-dolárovú šablónu si stiahlo pochopiteľne, čo najviac ľudí, tisícky, desaťtisícky. Čiže oni potrebujú spraviť taký generický a taký univerzálny dizajn, aby sa to proste páčilo strašne veľkému publiku. Ja to rád prirovnávam klientom, pokiaľ to nechápu, uh, stav, pri stavbe rodinného domu. Keď si chcete postaviť nejaký dom, tak tiež máte na výber. Môžete ísť buď na nejakej, uh, do nejakého štúdia alebo k architektovi, ktorý vám proste nakreslí a pripraví projekt úplne, že presne podľa uh, vašeho gusta. Alebo môžete zvoliť lacnejšiu verziu, že si vyberiete nejaký katalógový rodinný dom. Čiže otvoríte nejaký katalóg a je to vlastne úplne rovnaká situácia, že tiež takéto projekty stoja o mnoho menej, ako keby že vám to kresli niekde úplne, úplne že od nuly. A, a tak tiež tie katalógové rodinné domy sa snažia robiť tie štúdia tak, aby sa zapáčili čo najviac ľuďom. Čiže úplne rovnaká idea. A dneska už tie témy sú naozaj, že pekné. Ono pár rokov dozadu, keď ste videli nejakú šablón, nejakú tému, tak už to ste videli od pohľadu, že to je niečo šablónové. Dneska tomu tak nie je. A tuto je napríklad pekne vysvetlený a ukázaný ten princíp toho multipurpose. Toto je v podstate jedna téma na šest rôznych spôsobov. Je to enfold téma, ktorá najprv je urobená ako nejaký travel blog, potom nejaká ambulancia, potom kaviareň, tam máme dole nejakého, nejakých právnikov a tak ďalej. Čiže naozaj oni už teraz robia tak tie dema, že to našijú na nejaký, na nejaké odvetvie, aby ste to potom vy, keď ste nejaký právnik a chcete web, aby ste videli práve to demo toho, to tej právnickej firmy a hneď ste vedeli predstaviť na ten váš use case. Čiže takto vyzerá v praxi ten multipurpose a Ďaka, ten multipurpose je robený vďaka tomu, že dneska sa tie šablóny robia cez tzv. elementy. Čiže elementy sú normálne, že časti stránky, ktoré časti webu jednoducho, ktoré, ktoré vidíme. Čiže sú, patria tam nejaký, že icon list, nejaké tabulky, buttony a tak ďalej. Po, tu máme na ukážku, že testimonials to sú tie sekcia, kde máte vy nejakých klientov a oni o vás povedali niečo pekné. A toto napríklad v tejto téme, sú hneď tri na výber, čiže máme nejaký grid, 2x2 uh, testy manuálov, potom máme nejaký slider, potom nejaké zasejné usporiadanie, alebo to máme, že náš tým, toto je zase, element náš tým, tiež to máme v rôznych vizuálnych uh, ako keby variáciách, že to máme buď v krúžku, vo štvorci, alebo v nejakom riadku. Jednoducho toto je to, čo tým myslím, že tá téma, aby, aby čo najviac bajerov uh, zaujala, tak musí akože mať veľa týchto variácií. A elementy nie sú iba akože špeciálna doména šablón, ono v podstate elementy máme aj na dizajne na mieru. toto je web, ktorý sa robil na mieru a tiež tu vidíme v podstate elementy. Že ten prvý rámček, tam máme nejaký že hero image a nejaký claim, potom tam máme že naše, služby, potom opäť, že naši klienti, potom náš tím a tak ďalej. Čiže aby ste si nemysleli, že elementy, že to je čisto iba pre šablony, nie, akože ten element to je celkovo ako, že nejaká časť, časť stránky. Dobre, teraz si povedzme, že keď už vieme, čo je šablona, tak ešte tú šablónu vieme rozdeliť do dvoch takých hlavných kategórií. Prvá je, že HTML, šablona a druhá WordPress šablona. HTML šablona, to je ako je čistý vizuál bez akejkoľvek logiky a funkcionality. Je to proste naozaj iba to HTML, ktoré sa potom napája niekde na nejaký CMS systém, napríklad WordPress. A ako som hovoril, nie je tam žiadna logika a väčšina od tieto témy sa pohybujú na úrovni 19 dolárov. to tá WordPress šablona je trochu drahšia, tá už nejaký priemer je 59 dolárov, to kvôli tomu, že to už je napojené na a konkrétne cms v -ko WordPressu. A už je to aj funkčne sama o sebe. Čiže vy, keď si stiahnete WordPress tému, tak už tam vlastne ten zber e-mailov a neviem, aké funkcionality slidere, už to funguje jednoducho, už to aj je napojené na databázu. A z, z HTML šablony sa veľmi ľahko vie urobiť WordPress šablón. Ono to v podstate je taký proces, my si to ukážeme neskôr, ako keby HTML šablóna je podmnožina WordPress šablóny, tak by som to povedal. A teraz toto je taký, že Team Forest, to možno poznáte, to je vlastne stránka, tak ako ste videli ten katalóg rodinných domov, tak toto je kvázi katalóg šablón. A tu som vypichol, že WordPress momentálne je okolo 12 tisíc rôznych, a HTML ešte trochu viac, tý je 16,5. Čiže naozaj je z čoho vyberať. Čiže toto je akože k tej terminológii. A teraz si povedzme, že Proces, že ako prebieha, keď si chcete dať urobiť stránku na mieru a mieru, ako to vyzerá v prípade šablóny. Keď začneme tým zložitejším, ten dizajn na mieru, tak to začína zadefinovaním si informačnej architektúry, potom sa robí wireframe, z toho wireframe sa potom nakreslí ten dizajn, čiže forma dizajnu, neskôr programovanie toho dizajnu a nakoniec napojenie vizuálu, to dizajnu na CMS, v našom prípade na WordPress. Ja sa teraz každému tomu kroku budem trochu viac venovať, aby ste vedeli, že čo to vlastne je, čo je to wireframe a tak ďalej. Čiže keď začneme pekne po porade, tak začneme informačnou architektúrou. Informačná architektúra je ten úplne že najväčší level abstrakcie, ktorú si viete predstaviť. A ono to v podstate, vy keď máte nejakých klientov, alebo keď vy ste sám klient, tak to je to, čo, s čím vy dojdete za nejakou agentúrou alebo za nejakým programátorom. Že ja potrebujem takúto stránku, potrebujem, aby tam mala kontaktné údaje, mapa, aby sa tam zbierali e-maily a tak ďalej. Čiže ja som toto aj dal nejaký, nejaký, nejakú ukážku. Ono v podstate informačná architektúra. Klienti si to veľmi radi milia s technickou špecifikáciou. Oni si myslia, že keď takto slovne opíšu, že čo potrebujú, tak oni si to myslia, že to je špecifikácia. To samozrejme nie je pravda ale je to ten najväčší level abstrakcie a je potrebné ho mať. Napriek tomu, že to nie znie žiadno technicky, ale potrebujeme mať informačnú architektúru. A dobrými dobrým podkladmi, ako si tú informačnú architektúru vytvoriť, je poznať cieľovú skupinu. Čiže vy, keď chcete web, tak mali by ste vedieť, že čo je vaša cieľová skupina, že kto je ten ideálny návštevník vašej web stránky, čiže nejak si to zadefinovať potrebujete vedieť, že čo tá stránka vlastne má robiť. Čo je tá konverzia stránky? Že má to byť stiahnutie si nejakého e-booku, má to byť zber nejakých lídov, nejakých e-mailových adres, má to byť odkazy na sociálne siete. Čiže potrebujete vedieť, že čo je cieľom tej stránky. Každá stránka musí mať nejaký cieľ, a vôbec sa nebať zanalýzovať si konkurenciu. Ako na Slovensku, ja mám také skúsenosti, že sa to strašne demonizuje, že nemôžeme povedať, že sme sa inšpirovali niečím, neviem prečo, akože v zahraničí je to úplne bežná vec, čiže kľudne, keď si zakladáte, ja neviem, desiatý hosting, tak si pozrie, kľudne si pozrite tých 9 hostingov, že čo oni komunikujú na webe. A to teraz nehovorím, že to máte na surovo okopčiť, ale akože inšpirovať sa, hej, lebo tak už tam prebehli, prebehli nejaké analýzy, čiže vedieť, že čo vlastne chceme komunikovať tomu, tomu našemu ideálnemu návštevníkovi. Keď to prirovnám k tej analogii stavby rodinného domu, tak tá informačná architektúra je to, keď príjete víza architektom a poviete, že ja chcem bungalov, pedizbový, s dvoma kúpeľňami, s neviem, podlahovým kúrením a s komínom a s krbom. Čiže žiadne technické, ale potrebujeme vedieť, že vlastne čo ideme vytvárať keď toto máme nejakým spôsobom zadefinované, tak prechádzame na krok číslo 2. to je wireframe. Čiže z toho, čo sme si my slovne opísali, že čo vlastne potrebujeme, sa vytvárajú uh, takéto, no proste wireframe, ono po slovensky to je že druhotený model. To je akože, dôvod, prečo nemám ja rád slovenčinu v takýchto názvoch, pretože ja to názvem wireframe, nie druhotený model. A, a ten wireframe hovorí o tom, že to, čo sme si povedali, že ako to vlastne chceme rozvrhnúť do tej stránky, že či to má byť nejaký one pager, že to má byť všetko na jednej stránke, alebo to má nejakých viacero podstránok, v akom poradí zhruba, ako to má vyzerať. A stále to není nejaké detailné, je to stále bez farieb, obrázkov, fontov, čisto, aby sme si vedeli iba predstaviť. Čiže toto nám má aj definovať, že vlastne koľko typov stránok my budeme mať. Zväčša to je, že homepage, potom, že kontaktná stránka, o nás, blog, detail článku a tak ďalej. Uh, ideálne je, keď si vy ako klient alebo keď vyrobíte klientovi stránku, keď v tomto momente už má uh, klient aj texty. A to z toho dôvodu, že ak už máme texty, tak si ich vieme pekne do toho Wiferemu nápasovať a potom vieme, že aký rozsah vlastne textov máme a vieme s tým pracovať. A čo býva často problém je, že keď tie texty nie sú, tak dizajner si tam nahodí nejaký objem, napríklad tejto časti, nejaké dva plné paragrafy textu, vyzerá to všetko dobre a potom sa zistí, že vlastne klient nemá čo povedať a vie tam dať jednu vetu. Potom celý ten blok nevyzerá dobre, lebo už to nemá zhruba takú výšku ako ten obrázok napravo, čiže treba na toto myslieť. Není to úplne katastrofa, keď tie texty nie sú, ale ak sa dá, tak je to vždy lepšie. A keď sme začínali s tou informačnou architektúrou, tak slovne povedané, že web má zbierať e-mailové adresy, tak keď pokračujeme s touto funkcionalitou do wireframe, tak by sme to mohli nazvať, že, že teraz už ten, tá, túto dole, je to vidno? Dobre. A, tuto dole už vlastne vidíme, že ten zber e-mailových adres, že ako zhruba vyzerá, že vidíme tam jedno políčko, kde input e je input e-mailový a napravuje nejaké submit tlačítko. Zatiaľ bez fare, bez niečo, a iba vidíme, že je to vo fútri, že to bude na každej jednej stránke a že vlastne ťahá sa čisto iba e-mailová adresa. Keď máme wireframe, tak už teraz môžeme farbičkovať to, čo sme si uh, vytvorili v tom wireframe. Čiže uh, doplňajú sa fonty, farby, rozostupy, paddingy, obrázky, celkový ten feeling tej stránky a výsledok je vlastne ten hotový vizuál. A je to uh, zase, že keď sa bavíme o tom uh, zbere emailových adres, tak teraz to, čo sme videli v predchádzajúcom slajde, ten čierno uh, newsletter, tak teraz už ten gombík má povedzme tú modrú farbu a na hover, na prejdenie myši sa to zosvetlí. Čiže toto už teraz už vidíme presne detaily, ale drží sa to do úvodného wiframe, že je tam inline nejaký formulár. Zároveň tento tretí krok, design, je posledným rozumným krokom na feedback z časti klienta. Pretože veľa sa dá už ofidbackovať vo fáze wiframe, keď to je takto rozložené. Keď ja vidím, že ja nechcem vo futri... Uh, formulár, tak už to vidím, uh, už to viem uvedomiť v tom iframe. Keď si to uvedomím, až keď sa to nakreslí, OK, stále, dobre, neni to proste, uh, uh, že tak dobre, prišiel neskôr trošku ten feedback, ale stále prišiel uh, v tom dizajne. Úplne zlé je, keď ten feedback príde, už keď sa to naprogramuje, pretože už keď sa to naprogramuje a niekto povie, že ja to chcem do tejto sekcie, už to trvá čas, už to stojí peniaze, Uh, Není happy ani programátor, nie je happy ani klient, pretože to musí konečne konečnom zaplatiť. zaplatiť. Kdežto keby to dal ako feedback vo wireframe, alebo povedzme, že dizajne, tak je to drag and drop. To sa bavíme o sekundách. Kdežto tuto už reálne to musí nejak zapracovať programátor upraviť CSS-ka, To už nie sú sekundy, bohužiaľ. Čiže tu si treba strašne dobre uvedomiť, že vy ako klient dáte si záležať už v tej fáze wireframe, že zamyslite sa nad tým, ak máte feedback a firma alebo freelancer bude strašne happy vám ten feedback zapracovať, lebo vo wireframe to skoro nestoje vôbec žiadny čas. Dobre, teraz máme design. Pokračujeme na programovaní vizuálu. On sa to volá, že frontend, ten vizuál, čiže ideme utvoriť, vytvoriť to HTML-ko za tým to html vlastne tá 19 dolárová vec, tá čistá HTML šablona, čo je vlastne samo o sebe nefunkčné, ale už to vyzerá nejako v prehliadači. Je to nejaký prototyp, ktorý tiež firma vie poslať a, klientovi na preklikanie si ich na webe. Čiže už to nevidí iba v nejakom, povedzme, že v pdf alebo nejakých obrázkoch, už to reálne má browseri zatiaľ to nič neťahá, žiadne dáta, ale už si povedzme vie preklikávať jednotlivé postranky, že už má nejaký ten feeling, že vlastne ako ten uh, web bude vyzerať, ako sa bude správať, slidery sa tam môžu prepínať a tak ďalej. A keď už posledný krok je v podstate, že napojenie to vyzvalo na WordPress, čiže tam sa už pridáva tá funkčnosť logika, čiže to admin rozranie za tým, že keď tam doplním nejaký ten testimoniál, že sa mi to reálne zobrazí na webe, a že keď ja zadám do toho formuláru nejakú e-mailovú adresu, dám submit, že mi to zvaliduje a že mi to hodí do nejakej databasy, že to už s týmto končíme. Uh, aký je postup pri tvorbe HTML šablóny? Kebyže neideme si kresliť vizuálna mieru, ale rozhodneme sa, že si kúpime 19-dolárovú šablonu a chceme z nej, uh, chceme ju napojiť na WordPress. Tam ten postup vyzerá zhruba takýto. Informačná architektúra, to je úplne rovnaké ako uh, vizuálna mieru. Rovnako, je, uh, je, tvorba wireframe. Tu je trošku rozdiel, že teraz uh, my nič nekreslíme, pretože ten dizajn už bol raz nakreslený. Tu už si iba vyberáme spomedzi tej tabulky elementov, čiže tých 50 elementov, čo bolo, čo, čo bolo na predošl predošlom slajde a tie štyri typy testimoniálov, tak teraz si vyberáme, že vlastne ktorými chceme. Čiže vyberáme si uh, ako také nejaké, nejakú skladačku, že ako ten web z tej, obrovské ponuky a šablóny máme, máme zostávať. A tu, tu poviem takú vec, že pri HTML šablone máme taký ten, že luxus si tieto elementy meniť. No aj v tej zátvorke, že možná editácia, pretože tým, že to je HTML, tak ono sa to dá pomerne jednoducho customizovať. Čiže keď sme videli ten element nášho týmu a bolo tam, boli tam...